Vážená spoločnosť Nike, volám sa Matias Daniel Šipka. Mám 11 rokov a venujem sa futbalu. Začínal som v AS Trenčín. Od 11 hrám za IFK Dubnica nad Váhom. Na videu som v červenom drese s číslom 3. Váš príspevok by som rád použil na atletickú prípravu našej futbalovej U12. Veľmi pekne ďakujem.